Čaute všetci, zdravím vás z VDK Masta. Viem, že už dlho nebolo video, ale budem sa snažiť dnes večer robiť jedno. Povedzme, že bol taký hektický týždeň, ale zajtra už konečne bude video, takže sa môžete tešiť. Len som vám chcel povedať, že okolo 6. do takej 10. večer budem livestreamovať, takže 4 hodiny a chcel by som 2 hodiny Titanfall a 2 hodiny Call of Duty, takže ak chcete prísť, tak v popise budete mať Twitch a to je odo mňa všetko, takže uvidíme sa pri streame. Čaute.